Toto je pohľad na sever, na hornú časť našej ulice. Z tejto rozvodnej skrinky sú vedené káble k našim pozemkom. Severný pozemok je zhruba v týchto častiach, jak je tento betónový odpad. To je jeden kvader, ktorý sa dá zlikvidovať. A za týmito stromami, to je pár stromov v hĺbke 10 metrov. Tu sú dovedené káble, čiže toto je presne na pomedzi našich dvoch parciel, čiže jedna parcela je naľavo, druhá je napravo. A tu je tá južnejšia parcela za týmito troma veľkými stromami, ostatné stromy sú malé. Je to tu veľmi príjemné s tými stromami. Vzadu opačný koniec parciel vlastne končí plotom už existujúcim s nejakými opustenými záhradkami. Takže de facto stačí urobiť plot naľavo, napravo a od ulice pravdepodobne je tá parcela tuto, jak je táto značka na strome.